Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu založené bolo v 1948 roku, keď si zvolilo meno národného buditeľa, historika, jazykovedca Pavla Jozefa Šafárika, ktorý 14 rokov pôsobil v Novom Sade. Bol prvým riaditeľom Srbského pravoslávneho gymnázia. Spolok bol oficiálne zaregistrovaný až v roku 1950, ale za svojho predchodcu považuje Československú besedu a Spolok slovenských žien, ktoré vznikli ešte v roku 1920. Tradícia organizovania zoskupovania vždy veľkého počtu Slovákov, nie len z Nového Sadu, ale i z celej Vojvodiny, sa zachovala tu až podnes. Teraz môžu s hrdosťou kvitovať, že dnešný spolok Šafárik z Nového Sadu patrí medzi najstaršie spolky všetkých etnických spoločenstiev žijúcich vo Vojvodine. Teda v pokračovaní choreografia, regrútsky tanec, choreografom je Ján Slávik. A predstaví sa vám aj Ivan Slávik, zaspieva pieseň Moja biela košeľvočka. U nastavku programa vidjet ćemo naše goste iz Novog Sada. Slovački kulturni centar Pavel Jozef Šafárik. Ovo društvo je osnovano 48. godine i čuva tradiciju Slovaka. Okuplja Slovake ne samo iz Novog Sada, već iz cele Vojvodine. I eto, oni su opet i ove godine sa nama. Pozdravimo ih aplauzom. Idzie jar, idu chlapci orać, a ja neboračím, a ja neboračím. Musím maširovať, a ja neboračím, a ja neboračím. Musím maširovať.
Keď som sa ja z nášho kraja na tú vojnu vyberal, žiadnemu som človekovi o tom zvedieť i nedal. Len tej mojej frajervočky, čo mi volá 4 ročky, že ja musím na tú vojnu bojovať. Staré víno, mladá žena. To je žitia pravá cena. Keď prichádza víno, odchádzajú tajnosti. Človeka vraj pri víne spoznáš. A víno je zrkadlom mysle. Boli to príslovia o víne a vy sa teraz dozviete nie, ktoré je to najchutnejšie víno, ale kto to bol najúspešnejší športovec v malom futbale a tiež aj kto to pripravil najkrajšiu budárku. U nastavku programa vidjet ćemo i pobednike u turniru u malom futbalu koji je odigran pre nedelju dana, a saznaćete i ko je napravio najbolju pudarsku palicu. Zato ću ja pozvati i predsjednika mesne zajednice Janka Aleksa da nam to saopšti i da saznate i da pozdravite naravno ove najbolje jednim burnim aplauzom. Vitajte. Dobrý deň, zahvalil by som sa všetkým prísutným, ktorí našli času toľko, že by nám uveličali túto manifestáciu. Zahvalil by sa svým prísutným, koji su našli vremena da dođu da nam uveličaju ovu manifestáciu i od sveg srca svim našim komšijama i prijateljima. Tako da bi se mi isto proglasili sad pobednike u kuvanju riblje čorbe, u pudarskim štapovima, u malom fudbalu i u najboljem štapu pudarke.